O týždeň budeme takto na Orenburgu. Tešíš sa? Dobre si zarobíme. Peniaze nie sú všetko. Bez peňazí dom nepostavíme. A dáš mi syna, Ondreja. A bude svadba. Ešte si ma nepopýtal o ruku. Čo ako odmietnem? Neodmietneš. Prečo si taký istý? Lebo takého šoféra a chlapa a frajera nie. Už musím ísť. Nie, nepustím ťa, nie. Musím. Prosím. Tvoja Veronika prosí. Už je 3:30. Celú noc som nespala. A vieš, aká ma ráno čaká práca. Ondrej. Čo je, Ujo? Autobus je preč. Pred chvíľkou odišiel. Ale čo, v najhoršom mi zavoláte taxík, dobre? Dovi. Dovi. Ihla! Zvez ma. Čakám na námestníka. O 10 minút si nazad. Zaspal ty. Dáš? To si kamarát. Ty sa zadarmo ani... Pozri, dlaňovky nemám, zavolaj si taxík. Prepáč. Ondro! Drak! Ondro! Poď, zveziem ťa. Ondro, pozri, to je kus. Tá má prednosti, ha? Máš zelenú, šľapni na to, zmeškáme. No. Stará rachotina. Nemám čas na generálku. Vrátiš sa z Orenburgu, kúpiš nové. Nové? A na čo? Vieš, že som už detko. Mám pre koho robiť. Už som na tancparkete. Sedem a 3 minút. Tak, chlapi, ako viete, organizujeme ďalší turnus na Orenburg. Ktorý máte záujem, tak sa prihláste. Štáb potom vyberie tým. Aj mňa napíšte. Meno? Horský. A čo ja budem dnes robiť? Dokončíš, čo si robil včera. Do piatku s tým musíš byť hotový. Sám? Sám. A žiadne vylomeninice z ruky a močiar. No, ďalší. Kováč. Poďte, slečna, zveziem vás. Ďakujem, idem do mesta. Tak na budúce. Čau.
nakladaj! Neprejdeš! Hovorím ti, nakladaj plnú! Neprejdeš! Piatok s tým musí byť hotový! Nakladaj! Cez močiar môže ísť len drak. Ahoj, Ondro. Ty, Ondro. Mal by som niečo pre teba. Jeden potrebuje zviesť drevo. Za 300. Za 3-4 hodiny sme nazad. Nemôžem, nemám čas. Čo? Tak ja ti podnem vždy. A ty, no. Dobre. Zajtra po šichte. Čo? Večer do lesa? No čo si? Jedine cez pracovný čas. No, chápeš, nie? No. Tak v piatok, keď sa rozbrieždi. No, platí. Dobre. Diabol. Dosť. Viacej sa nedá. Mám to nechať v lese? Vyvrátime sa. Ale prosím ťa, ty, po inakších cestách si zišiel. No. Dám 100 naviac. Čo tam po stovke? Nakladaj. No vidíš, že to ide, no. Teraz sa nedá! Pohováš ho! Neprejdeš! Čo tu ten chce? Nechaj to na mňa. Jej, vítajte, súdruh vedúci. No ale sme to trhli od pondelka, čo? Kde si boli? V družstevnej jedálni. Na haluškách. Varia tam ako doma. Od rána. Hej. Tak za tú fušku si môžete do dnešnej šichtovky napísať veľké A. Absentiu? Áno, absenciu. Čudujem sa ti. Pri tvojom zárobku. Keby si násyp dokončil, dostanete oveľa vyššie prémie ako za tú sprostú fušku. A čo na to povie stavby vedúci, ak zistí, že si násyp neukončil? Koho sem pošle? Zajtra odchádzame na Orenburg. Dnes to dosypem. Ty si sa zbláznil. Dnes je piatok. Ja to dosypem, rozumieš? Ten násyp dokončíme, rozumieš? Dokončíme, budeš tu dovtedy, kým to neurobíme, rozumieš?
Ahoj. Ahoj, kde si bol? Tu máš, 5. Čo si vyhral v športke? Nie, ale vyhrám. Pozri. Budeš mi nakladať, kým budem potrebovať, hej? Dnes ten násyp musí byť hotový. Ondro. Ja som slúbil žene. Si kamarát. Si. Kamarát som. Ale nie za toto. Ale nechaj. Peniaze nie sú všetko. Bude 5 hodín 30 minút. Bujo! Dobre, Anko. Bujo, zavolajte mi taxík, hej? Ale rýchlo, rýchlo! Tu máš? Ahoj. Ahoj. Mnohí z vás, šoféri, murári, tesári, odchádzate z domova, od svojich rodín. Ďaleko, ale k blízkym priateľom. Želám vám šťastnú cestu. Ja nie som rečník. To všetko za nás povedal súdruh námestník. Ale aspoň niečo. Budeme pracovať a žiť tak, ako sa patrí. Prosíme cestujúcich, aby urýchlene nastúpili. Rýchlik do Čiernej nad Tisou je pripravený na odchod. Urýchlene nastúpte. Rýchlik do Čiernej nad Tisou je pripravený na odchod. Urýchlene nastúpte. Daj si pozor. Píš. Dokončil som to. Nejdeš, Ondrej. Chod za stavby vedúcim. On ti to.
Sám si na vine. Ja som na vine. Ja. A kto je najlepší šofér? Koho vybrali na Orenburg medzi prvými? Koho? Prosím ťa, čo ty vieš? Kto im plní plán? Robím si všetky opravy na voze sám. Úplne sám. Robíš aj všeličo iné. Počkaj. Nechoď. Vezmeme sa. Vezmeme sa. Vykašli sa na nich. Nie, spolupracovníkom to urobiť nemôžem. Tak si choď! No choď si! Ďalej. Ty si... Teda nejdeš, čo? Zabudol si u mňa kufor. A chcem sa s tebou rozlúčiť. O 2 hodiny mi letí lietadlo. Lúč sa s kým chceš! Prepáč, musím mu niečo povedať. Vrátiš sa? Prepáčte. Ahoj, Ondrík, čo je s tebou? Ty si nešiel na Orenburg? Nie, nechcelo sa mi. Poď preč, nemusia ťa takto vidieť. Idem, keď ma odprevadíš. Tak poď. Počkaj. Kúp šampanské. Prosím vás, jedno šampanské si prosím. Do párov! Počkaj, daj pozor, do párov! Á, krštenie. Pozri, ja sa musím usušiť. Počúvaj. Pomôž mi stiahnuť zips. Ale Ondro. Zips. Ó, ty. Či ma chceš, alebo ma nechceš. Musíš tu počkať, kým uschnem. Tak schni. Na zdravie. Á, na zdravie. Zdravie. Pozri, čo som našla. Daj ich dolu. Á, nedám. Daj ich dolu. Nedám. Daj mi ich. Nedám. Daj mi ich. Nedám. Ty, daj mi. Nedám. Daj mi. Nedaruješ mi? Ty, daj mi. Nedaruješ mi? Ty. Nedaruješ? Daj, lebo ti jednu zavesím. Na! Ber si ich. Ber sa ty. A ty si čo? Obyčajný fičúr. A samý prúser. Práca! Nebo poletíš oknom.
Veronika. Veronika. Kde to dať? Ako vždy, čo sa pýtaš? Борщ должен быть такой, как женщина. И вкусный, и красивый, и острый, чтобы муж почаще приходил кушать его. А если он борщ не любит? Ну и черт с ним, пускай уходит. Ты знаешь, я один раз уходила от своего мужа. Так сколько он потом за мной на коленках ползал, а? Toto je celá trasa magistrálneho plynovodu Orenburg, západná hranica Sovietskeho zväzu. Tento úsek robí Maďarská ľudová republika, tento my, Poliaci, NDR, Bulhári. Tu je železničná vykladacia stanica. Tu jeden prístav, tu druhý. No, vzdialenosti sú to pekné, takých 500-600 kilometrov. Bude záležať na vás, šoféroch, ako budete voziť materiál. Prijali ste Združený socialistický záväzok, že Československo skráti termín dokončenia kompresorových staníc o 4 mesiace. Úloha je to nemalá. Starší poznajú skratky cez step. Ale upozorňujem vás, kým nepoznáte zákernosti stepy. Nepúšťajte sa do nej. Nemusí sa vám to vyplatiť. A to platí aj pre vás, Jela. Košice dňa... Ďalej. Dobrý deň. Vítajte, súdruh Hlaváň. Mal som sa u vás hlásiť. Áno, poďte ďalej. Sadnite si. Vedenie podniku a závodná organizácia prerokovali vaše odvolanie. Na stavbu plynovodu Orenburg pôjdete. Naozaj? Ale šoférov máme na lokalite dosť. Potrebujeme robotníkov. Ja ako robotník? No a? Ak treba i to. Tu je zmluva. Tak súhlasíte? Podpíšte. Vítame vás vo Volgograde a súčasne na stavbe plynovodu Orenburg. Дорогие друзья, мы рады вас приветствовать на Волгоградской земле. Чувствуйте себя как дома. Добро пожаловать. Залетели, а как вам ужрать? Меня зовут Ваня, а вас как зовут? Пожалуйста, дорогие наши гости, мы рады приветствовать вас в нашем городе. Ďakujem ti. Spasíba. Пожалуйста. Tu máš. Šoférsky na pamiatku. Спасибо. Ty počúvaj. Chodíš na všetky základne? Bol som na nich neraz. A nepoznáš Veroniku Šimekovú? Robí v kuchyni, zástupcu šéf-kuchára. Ale hej, robí na Sochranovke. A nejdeme cez Sochranovku? Vedľa. Budeš od nej bývať skoro 300 kilometrov. Poď cez Sochranovku. Máš u mňa fľašu vodky. Máš strach, alebo čo? Dovol. Aby si nešiel domov skôr, ako sa spamätáš. Stůj. Jedeš do Volgogradu? Áno. Pošleš mi ho? Samozrejme, zajtra letia naši chlapci domov.
Díky, ahoj. Ahoj. Ako dlho ide ísť domov? To je horšie. Aj 3 týždne. Písala si domov? Hneď prvý večer. Dostala si odpoveď? Nie. Neboj sa. Napíš. To boli naši. Naši. Nezastavíme, Miško? Nechceli. Tak, zajtra ráno začneme s betonážou základov pod kompresory. Musíme namiešať 2240 kubíkov betónu, zaarmovať a zvariť 77 tón železa, no a... Prepáč, že ruším. Máme nedostatok železa. Sovieti nám požičajú 30 tón, kým príde naše. Dobre, pokračuj. Musíme nasadiť 16-hodinové smeny. Pracovať sa bude nepretržite deň a noc. Hovorili sme s robotníkmi, súhlasili. Potrebujem doplniť niektoré profesie. 6 chlapov k tesárom, 4 harmovačov, 12 šoférov a pomocného robotníka k betonárke. To je za hutné stavby Košice všetko. Dobre, dostaneš ľudí. Ale ešte dnes večer je treba s nimi hovoriť. Prídu a hneď ráno do takejto práce. No dobre, ich poznám, sú to všetko moji chlapi, 100%. Iba s hlaváňom, za ktorého som sa tu spolu s predsedom strany zaručil, s tým si potrebujem pohovoriť. Pohovoríme si s ním ešte dnes večer. Ahoj, Tono, čo nového doma? Ahoj. Dobrý. Neprinesol si mi list? Nie, ale mám domácu klobásu a slivovicu. Príď. Dobre. A žena ťa pozdravuje, že máš písať veľa. Ďakujem. Hoci čo, ale veľa. Dobre. Hlavaň! Hlaváň! Chlapi, pošlite mi sem hlaváňa, nech príde za mnou do kancelárie. Išiel sa prejsť, vraj k Donu. Pohovoríme si s ním zajtra. Здравствуйте. Здравствуй. Извините, пожалуйста, это лодь. Словак? Да. Говори по-словацки, я разумею. Хорошо, Андрей Главань. Ефим Иван Иванович. Tá loď nejde na Sochranovku? Нет, нет. Dnes večer by som sa potreboval dostať do Sochranovky. Нет у тебя автомобиль, Волга, Жигули? Есть, все есть. Да? Но понимаешь, у меня вечером сегодня дома гости. Никак не могу. Слушай, приходи сегодня ко мне. Посидим. Договорились? Да. Спасибо. Ваня, Ваня, ну что же ты, Ванечка? Гости собрались, ждут, а тебя все нет. Ну сломался, черт бы его побрал. Вот посмотри сама. Знакомься, моя сестра. Сестра? Да ну серьезно. Знакомься, Ондрей, словак. Андрей Главань. Лена. Здравствуйте. Я тоже шофер. Помогу тебе. Слушай, Chcешь? это было бы хорошо. Давай попробуем. Z nových, čo prišli včera k tesárskému majstrovi Kandrikovi, pôjdu títo.
Mičan. Tu. Perún. Tu. Kočíš. Tu. A Hlavatý. Tu. Hlavaň. Tu som. Do Klinskovej čaty na betonárku. Súdruh inžinier. Nedalo by sa... Nie. Dobré ráno. Nejdeš k nám s radosťou, ale i tak vítaj. Tak ahoj. Dobrý deň. Vítaj. Dobrý deň. Začneš pri šterku Dobrý. s mechanickou lopatou. Ahoj. Ahoj. Prvý deň to bude pre teba namáhavá práca. Každé 2 hodiny ťa vystriedame. Nebojte sa. Budem stačiť. 11 dní robíme 16 dní. Vieš o tom združenom záväzku? Viem. No poďme, chlapi. Čaká sa na beton, nemám čo voziť. No, len aby si ty stačil, ty. Majster, máme to betónovať 11 dní. Dajme si záväzok. Za 10. Zdvihneme mandle šoférom. No ty akurát. Pouvažujeme. Nič horúcou ihlou. Pravda ihla. Šiť nebudeme. Ber pomenej. Ukáž. Takto. Tak. Poďme. Takto. No. Ondrej, ak ma pekne poprosíš, môžem ťa zobrať za závozníka. Ty, ešte ti nikto neopravil fasádu, ty! Ondro! Chlapi, nepláčte! Námestníkovo slepé črevo! Pustite sa! Ty si Tatru videl iba z rýchlika! Počkaj. Ondrej, len inteligent ťa môže, nie? A ty si predsa chytrý, umný človek. Nabral si záväzok. No. Veronika, taký pekný. Rovnako, Veronika. Každému rovnako. Všetky sú rovnaké, ujo.
едешь, шеришь Сохрановку? К сожалению, не еду. No, A co teď? что? Пять, а? No co, što si čas? Да что сейчас? Ничего, давай покурим. No pokúrim. Подымим. Podymím, no a popijem. Pivečko piješ? Можно и пивочка. Попьем пивочка, подумаем, что нам делать потом. Tak je to. Most hogyan? Что, Маш? Мир сделаем. Щебенку давай. Штырк. Посыпем, маленькую дорожку сделаем и проедем. А? Nem lehet. Ja mám большой план. У тебя у венгра большой план. У болгарина большой план. У чеха большой план. У меня что же большой план? Не дадите штрик, никто не выполнит план. А? Пивочка, хотите? Köszönöm. Můžeš, můžeš! Měj se! Поехали. Vystriedaj ho, Laco! Nechajte, majster! Skúsim celú 16. Tak poďme! Šoféri! Takto záväzok nesplníme! Pravda, betonári? Čo je, šoféri? Hýbte sa! Poďme! Šmíka sa potvora, aha! Kde sa daj za volant, keď tomu nerozumieš? Tak. Počkaj, ja to skúsim. Nech sa páči, majster. Dila, vás tak poslať po smrť a nie pre beto. Vazňa sa pri betonárke. Kto? Hlavaň? No, tam rol záväzok. Betonári, je to smelý záväzok za 10 dní. Je to hlúposť. Nemožné. Taká hlúposť. Len či budú stačiť betonárom tesári. My to zašalujeme. Ale čo armovači? Železo bude zaarmované. A šoféri, čo, budete stačiť? Urobíme. Pravda, majster? No, záleží od vás.
Prosím vás pekne, nedajte sa blázniť hlaváňom. Prečo blázniť? No, je to odvážne. Tak čo, šoféry, dáte si ten záväzok? Spíšte, súdu riaditeľ. Hlavaň. Takto sa nenosia vrecia s cementom. Dobre sa radí s rukami vo vreckách. Stavme sa, že ich nanosím za smenu viac ako vy. Modré oči. Každé vrece naviac, fľaša šampanského. Platí? Pretnite, majster. Prídem na nočnú. To je porcia mesa. Ako prekrajená východniara, čo? Čo je nové doma? Ondrej prišiel. Je na Nižnej Krivskej. Teta. Что случилось? Oj. Ondrej prišiel na Orenburg. Je v Krivskej. Ujko môj, však ma pustíte za ním. No to víš, že jo. Miško, zoberieš ma do Krivskej. Pravda. Pravda, že zoberiem. Vám sa súťaží, keď máte takého pomocníka. Doteraz mám 2 vrecia naviac. Ešte sme neskončili. A ihla? Je kde? Nevozí? Zľakol sa záväzku. Išiel do Sochranovky. O 7 vriec mám viac. Padla. No, dnes ste to vyhrali. Elena, nemohla by si vziať dovolenku a ísť so mnou k nám? Aspoň na 2 dní. A vaši vedia o mne? Mám povolenie, môžem si robiť, čo chcem. Raz aj tak musíš prísť, nie? Dobre. Plačeš? Prečo? Myslíš na Miša? Nie. Som... Máš mňa? Nie? Nehovorme o ňom. Necháš ju? Možno na dlhší čas sa nebudete vítať. Čas je milosrdný. Ona je na vine. Chudák.
Pojaka. Tri. 4. 5. 6. 7. 7, áno, 7. Dajte nám ešte jednu. Ešte jednu. Daj ešte jednu, daj. Tak. Stačí? Stačí. 32 rublov 40 kopiok, prosím. Stávka je stávka. Ideme na poli. Urazíte. Súdruh riaditeľ. Nedá sa odtiaľto telefonovať do Sochranovky? Dá, ale už asi 2 dní je porucha. Keď to opravia, poviem vám. Ďakujem. Prosím. Keď je dobrá parta, dá sa to urobiť. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Dávaj. Na splnený záväzok. No. Na zdravie, kamaráci. Na zdravie. Súdruh riaditeľ. Mohol som ja vtedy tomu chlapovi povedať, že mu nezveziem to drevo. Ale mohol, prečo nie? Človek nemôže byť s každým za dobré. Veru si dobrák a niekedy sa to nevypláca. Tak. Súdruh riaditeľ. A nedalo by sa niečo urobiť so mnou a s autom? Nie. Pri poháriku neuradujem. Na zdravie. Na zdravie. Ondrej, Servus. práve idem zo Sochranovky. Čo, stretol si ho? No, povedal som jej, že si tu. Počkaj, a nič mi neodkázala? Nie. Ale nechcem byť klebetný, vieš, ale nejaký šofér Mišo od prameňákov sa okolo nej krúti. Беру? Еще? Lena! Lena! Извините, пожалуйста, где ваш брат? Дома, наверное. А где ваш муж? Хотите, покажу? Да. Извините, пожалуйста. До свидания. В том синем доме мы живем. В синем. Modrom. Все синие. А что тебе надо? Auto do Sochranovky. А мой брат уехал в Волгоград на машине. Nehnevaj sa už. Vieš, ako sa na neho teším. Koľko tam máš práce? Ja? Na 10 minút. Spať tam nebudeme? Cestovný rozkaz mám na otočku. Čo je to 560 kilometrov? Ale pre teba, Veronika, môže mať aj poruchu. Budeš mať poruchu. Však, Miško.
Veronika. Skrátim cez tebe, aby si bola s ním čo najskôr. Sochranovka! Sochranovka! Odovzdávam! Sesternicu Veroniku Šimekovú. Odišla? Kde? A neviete, prosím vás? So šoférom? Ako? Míšom? A neviete, prosím vás, kde? Nie? Ďakujem. Sú prekrásne. A čisté ako ty. Veronika, Miško môj, si mi ako brat. Ale ja čakám dieťa. Od Ondreja. Mal som milú, už ma nechce, nech ju za to Pán Boh stresce. Nie tak veľmi, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. No poďme, chlapi, spolu! Prší, len sa leje. A ja chodím bez nádeje, chleba mi nik neodkrojí, ani víka nenáde. Mal som milú, už ma nechce! Už ma nechce. Nech ju za to Pán Boh stresce! Pán Boh stresce. Je tam Verný! aby sa jej nič nestalo. Ondrej. Je tu Veronika. kde? Tamto. Veronika. Poď. Nejdem. Len sa zabávaj. Vôbec si sa nezmenil. Mišo, poďme. Počkaj, Veronika. Počkaj. Nie! Veronika, počkaj! Nie! Nie!
Ďalej tak, Mišo. Zastav! Nemôžem naraziť do nás. Nie je mysliteľné, aby si tu niekto robil, čo chce. Porušil pracovnú disciplínu a preto navrhujem, aby išiel domov. Doma je práce dosť. Ďalší. Aký názor má na to vedenie podniku? Človek to nie je stroj. Chybí a odpíšeme ho. Chceme počuť váš názor. Prosím. Voláte ma Šeginka. Lebo každého mi je ľúto. Ale nech povie on, čo si o to myslí. Všetci ma poznáte. Za ušami by mi fialky nevyrástli, viem. Neprišiel som sem zaháľať. Nedali ma k volantu. Porušil som pracovnú disciplínu. Uznávam, odídem. Len to ma mrzí, že prácu som neukončil a nemám možnosť vám dokázať, že Nech nám povie, kam chcel odísť s tým autom. Ja som sa včera vrátil zo Sochranovky. Ondrej tam má dievča. Prosím ťa, Ihla! Povedal, o tom tu nehovorme. Niekedy chlap ľahšie vydrží riadne za ucho, ako počúvať toto, kritiku. U nás, u betonárov, odviedol kus poctivej práce. Ďalší. Nikto. Súdruhovia, kto je za to, aby Hlavaň odišiel domov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ďakujem. Kto je za to, aby ostal? Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Väčšina je za. Hlavaň, chceš k tomu niečo povedať? Súdruhovia, ja vám ďakujem, že ste mu dali dôveru.
Здравствуйте. Когда вы приедете к нам на сварку, а? Все будет, все будет. Verko doľava a na plný plyn, neboj sa! No! Pridaj! Pridaj! Späť troška, znova dopredu, no! Poď! Doľava musíš ísť troška! Dávaj! Pomôžte mu s tým voľajako! Nahoď predný, vypni! Rozkolíš to, uzávierka plný plyn! No, drž, plný plyn, drž! Ondrej, poď to ty skúsi! Môžem? Skús to, skús! Ďalej. Dobré ráno. Dobré ráno, čo je? Dobré ráno. Dobré ráno. Stalo sa niečo, Klinsko? Nič. Ondreja ste volali. Hlaváňa, no ale vás nie. No, prišiel som, či niečo nevyviedol. Vyviedol. Nenechal doma adresu. No. Tu máš papiere od voza. Nenevajte sa, ale ja by som rád ostal s betonármi. Ostaneš. Budeš im voziť s cisternou cement. Prší nám, chlapi, prší! Prší nám, prší! Drž sa, Ondrej, drž a bez šviku. Tak. Píšem ti hneď prvý večer. Je mi tu smutno bez teba. Budem ti písať denne. Určite príď. Čakám dieťa. Príď. Вероника, дорогая, не плачь. Я не плачу, тетя. Ну да, ты за одного мужика плачешь. Тогда мне всю жизнь надо плакать. Вот, гляди. 2 сыновей с фронта не вернулись. Мужа похоронила после войны. Вот у меня сын еще. Он летает далеко-далеко на Северный полюс. И вижу его раз в году. Ну что ж теперь, плакать, что ли? Ja neplačem, teta. Viete, keď niekedy je človeku tak smutno samému. Ну вот, и живи у меня, мне веселее будет.
Женщина должна быть гордой. Opatrne, chlapi, vy stojte! Neprejdete, zapadnete! Poďte cez kompu! Hlavať, ísť skús! A v noci sa nevracajte tady tu, ale cez kompu, dobre? No choď! Musíme urýchlene urobiť opatrenia. Poprvé, dnes už ťažké vozy cez potok neprešli. Je bezpodmienečne nutné postaviť most. Máme na to deň a noc 24 hodín. Po druhé, je najvyšší čas doviesť poslednú turbínu. Že čekadákom ochorel chlap od ťahača s trailerom. Šoféri, dobre viete, aká je to váha, 62 tón, aké sú cesty, aké je počasie, 560 km na otočku. Kto z vás má oprávnenie jazdiť s trailerom? Ja. Hlavaň, vy viete všetko. Vážne, súdruh predseda. Ondrej pol roka jazdil s trailerom. No a prečo prestal? Chcela ma mať doma. No vážne, no. Bála sa, že si niekde nájdem frajerku. Kto má ešte oprávnenie? Ja. Ale nech ide s ťahačom Mondrej. Ja budem s Tatrou zaisťovať. Potrebujeme 2 Tatry. Kto pôjde druhý? Ja. Darí sa, chlapi, čo? Dovidenia! A budete hotoví s tým mostom do rána? Ondrej, len ty príď na čas. Nebojte sa, prídeme. Toto zašalujeme, zabetonujeme, odrazíme vodu a postavíme most. Tak, do toho. Áno, dobre. Sem dajte druhý kol. Počkaj, pomaly. Pozor! Pozor tam sem. No, opatrne. Dobre. Pozor! Ešte kúsok. Ešte. No. Držite. Tak. Ešte. Na mňa. Pomaly, na mňa.
Tak, na mňa. Dobre. Dobre, tak, dobre. No čo si blázon? Prímrze, šmíka, mohol som ťa zabiť. No pozri, vieš, čo stojí taká turbína? Rozbijem ju a mňa zavrú na doživote. Dead. Ponímaješ? Rozumieš, verštezdu? No tak čo? Rozumiem vám dobre. Zbehol som z cesty, veziem ženu do nemocnice. Krváca, pomôžte mi. Čo máš za autom? Auto mám nepojazdné. Predná náprava ušla. Dopravte ju voľako do nemocnice. Inak potratí. Čaká dieťa. Nakladákom. To by potratila hneď. Veronika. Moja. Je ti zima. Je ti už lepšie však. Veronika. Neboj sa. Som tu ja. Otec. Tak, ještě jednu raketu sem treba. Sypte, chlapci. Poďme, pridajte. Ďakujem. To nic, nie ma za co. Ďakujem vám za To nic, počkanie, proszę dobre? pana. Życie jest ważniejsze.
Давай, газуй! Pomalu, pomalu. Хорошо, хорошо! Daj ještě šiptěj! Jere, Ňumáš, nejde! Давай! Uzme koře. Ребята, придать газку, еще чуть-чуть придать газку, ну, а так. На меня. На меня, давай, еще на меня, еще. Пошел, помаленьку, на меня, давай, пошел. Uważaj tam z tyłu! A do toho, kopy! Меня zjeżdżaj! Powoli! Jedem, jedem! Что сейчас? Ленты нет. Нечем перерезать. Спасибо вам. Robili sme, čo Спасибо. sme mohli. Спасибо. Спасибо. И согрейтесь немножко. Ваше здоровье. Na zdravie s tambárom. Андрей! Андрей! Тихо! Выключи мотор! Здесь живет Шолохов! Андрей! Брат часто вспоминает тебя. Почему ты не приходишь к нам в гости? Тебе уже не надо авто? Не надо? Нет, Лена. У меня уже есть автомобиль. Ты идешь до Вероники. Все равно приходи к нам в гости. Приходи. Ďakujem ti, Lena. Ja už musím. Mne už je надо идти. До свидания. Доведение. Smelo, smelo, chlapci! Прошу на посадку.
Veronika, odpusť. Všetko záleží od teba, Ondrej. Извините, уже пора.